Zápas to bol od začiatku vyrovnaný, ale Liptákov opustila v utorok Šťastená. Viaceré šance skončili v lapačke brankára hostí, alebo Mikulášania puk pred bránkou stratili. V 14. minúte otvoril skóre Bystričan Partavi a tak aj skončila prvá tretina. Do druhej tretiny nastúpili domáci s väčšou snahou po víťazstve a Kryška v 28. minúte vyrovnal. Tretia tretina bola na vlas rovnaká ako prvá. Množstvo vylúčení, neistý výkon rozhodcu spôsobil, že sa viac hralo na nervy pre divákov ako o body do tabuľky. Najmä keď Partavi upravil na 1-2 pre hostí, tak sa vážne vystupňovali. Mikulášania si v utorok vypili kalich horkosti až do dna a nepriaznivý stav už zvrátiť nedokázali. Spolu s divákmi nám ostáva len veriť, že to bolo naposledy. Veď v piatok cestujú Liptáci do Košíc a v nedeľu privítajú doma Slovan. Ten vždy vedel tribúny naplniť a určite sa tak stane aj teraz. Plný štadión naši hráči proti silnému súperovi potrebujú najviac. Pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.